Príjemné masáže, ochutnávky kvalitných vín, degustácie whisky i cigár, triky šikovných vizážistiek i módna prehliadka. Príjemné bolo aj člnkovanie na jazierku či jazda s nádychom luxusu. Tak tieto pôžitky života ste si pokojne mohli vychutnávať v golfovom areáli v Malackách. Samozrejme, pokiaľ ste nemali chuť na samotný golfový turnaj. Prievodný program v podstate na každom turnaji je mladený do iného šatu, do iného motívu. Tento prvý je ťahaný v takom talianskom štýle. Celá tá atmosféra má evokovať niečo talianske, niečo také temperamentné a živé. Já si myslím, že každá přehlídka, která je dělaná venku, vlastně přizpůsobí nebo vlastně udělá to takovou určitou atmosféru. Jo? I když je to golf, ale je to takové jakože exteriér. No. Heslo prísť, trošku si zagolfovať a ísť domov sa už teda na turnajoch nenosí. A keďže sa ich organizátori nemusia držať vyhlásení škótskeho parlamentu z 15. storočia, ako napríklad, že golf sa nemôže hrať v nedeľu, či golfisti sú čudáci, hostia nesmierne oceňujú kreatívne spestrenie niekoľkohodinových golfových závolení. Počasie bolo fantastické, výborná atmosféra, veľmi dobre zorganizovaný turnaj, takže ten výsledok bol k tomu len už taká čersnička na tej torte. Čím je pre vás toto ihrisko zaujímavé? Ešte som nehral nikde vo svete ihrisko, ktoré má tak veľa piesku a je to veľmi, veľmi pekné s tými borovicami. Stretli sa tam majitelia a top manažéri významných slovenských spoločností, zaujímavé osobnosti zo sveta kultúry, politiky i športu. Organizátori turnaj pripravili naozaj do pohody, tak aby si hráči predovšetkým pri hre oddychli, cítili sa príjemne a nemali stres z prípadného zlého odpalu. Na gríne sú si všetci rovní. Tu je to uvoľnenejšie. Tu viem, že keď tú loptičku pokazím, nič sa nestane. Je to akurát, sa mi niekto zasmeje, ale v nemocnici, keď niečo pokazím, je to horšie pre ostatných. Tunak mám akurát ja hanbu. Na čo sa sústreďujú vaše myšlienky, keď sa pripravujete na odpal? Nemali by sa sústreďovať prakticky na nič. Mal by mať človek ako takú vyresetovanú hlavu úplne. Proste nemal by vnímať okolie. Vďaka golfovej hre sa môžeme zdokonaliť v spoločenskom správaní, urobiť najlepšie obchody svojho života, svojmu telu i pleti ponúknuť dostatočnú terapiu a môžeme tiež pomôcť či preukázať svoju štedrosť. Dnešný golfový turnaj bol o športe, bol o priateľstvách, bol o výborných výkonoch a bol o pomoci deťom v detských domoch, takže mal aj taký sociálny podtón. Tentokrát ľudia, ktorí sú prišli hrať golf, vyslovene rovno pomáhajú ľuďom, ktorí si to nemôžu dovoliť. Chcem vybudovať dlhoročnú tradíciu a mal by to byť turnaj skutočne o tom, čo som spomenul, šport, priateľstvo, tradícia, odpočinok, relax a k tomu pomoc tým, ktorí tú pomoc potrebujú. Na 27-jamkovom ihrisku v Malackách sa teda začala písať história nového golfového podujatia. Najbližšie sa golfisti stretnú na golfovom zápolení v júli v Bernolákove a v septembri opäť v Malackách.